Na československom YouTube je len málo mien, ktoré by vyvolávali také extrémne reakcie ako Taras Povorozník. Pre jedných je inšpiráciou, priekopníkom parkouru a úspešným podnikateľom. Pre drvivú väčšinu sa však stal synonymom kontroverzie a terčom nekonečného hejtu. Hej, pedofil jde za náma. Pedofil. Máte pánové za problém tady. Pedofil, co máte blbečku? Blbečku, pojď Miky, to dáš? Pojď, dělej, skákej. Kluci. O, dobře. Kluci. Dobře. Jdete si s tím video. S blbostma, on řekl s blbostma, on řekl s blbostma, podrž to. Tak to tady budu skákat do zítra. Já jdem tady. No tak pojďte prosím vás do té škole, já jako nemám nic proti parkovat. Ano? Nic se neděje, co by se dělo? Tady skákáme přes tamhle jsou normální vrátka. No a? A to jako nemůžete chodit vrátkama? A proč bychom chodili vrátkama? Protože tady to není asi jako určený k tomu, abyste se tady přeskakovali. A my jsme, nebo co vám vadí? No vadí to, že tady skáčete přes zeď, když tady jsou normálně vrátka. A můžete chodit vrátkama. Jde vyřešit normálně mezi námi, je to tak? Tak co? Počkej, se. Hej. A co vám je do toho? Co je mi do toho? Tady nemáte co dělat? My tady skáčem, No, trénujeme. tak si skákej tamhle někde a A nepostřežte. co mi budete říkat, kde budu skákat? Jak si toho, jeď dolů, nebo uvidíš. Ako sa z chalana, ktorý inšpiroval tisícky mladých ľudí k pohybu, stala najviac nenávidená postava internetu? Toto je príbeh Tariho, muža, ktorý si postavil impérium na parkoure a možno ho aj na ňom zničil. Já nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz. Píše sa rok 1992. Taras Anatoliovič Povorozník sa narodil 22. novembra v malom mestečku Veľký Birk v Ternopolskej oblasti na Ukrajine. Jeho rodina sa neskôr presťahovala do Českej republiky. Tari nebol typický chalan. Namiesto sedenia za počítačom ho to ťahalo von, k pohybu, k prekonávaniu prekážok. Objavil parkour, filozofiu pohybu, slobody, prekonávania vlastných limitov. V čase, keď na YouTube dominovali herné kanály, ako sú Gogoman TV, Flygun.cz, Selassie, Pedro, House a mnoho ďalších. Tari videl medzeru. Chcel ukázať ľuďom, čo dokáže jeho telo. S lacnou kamerou a obrovským nadšením začal nahrávať svoje prvé videá. Neboli to žiadne hollywoodske produkcie, ale mali dušu a diváci to cítili. Jeho kanál rástol, stával sa tvárou parkouru v Čechách aj na Slovensku. Organizoval prvé workshopy, inšpiroval komunitu. Bol na vrchole prvej vlny svojej slávy. Vyzeralo to ako rozprávka o úspechu, ale v každej rozprávke musí prísť zlom. Tari neostal len pri parkoure. Viditeľnosť na YouTube premenil na osobnú značku. Vznikol Tari Shop, Tari Camp, miesta, kde sa deti mohli stretnúť so svojím idolom a naučiť sa základy parkouru. Z koníčka sa stal biznis za milióny, ale s rastúcim biznisom sa menil aj obsah na jeho kanály. Parkour videá ustupovali do pozadia a nahradili ich vlogy, reakcie a videá cielené na mladšie publikum. A práve tu sa začala prehlbovať priepasť medzi starými fanúšikmi a novými divákmi. Pre mnohých sa Tari stal príliš komerčným, príliš zameraným na peniaze. Autenticita, ktorú milovali na začiatku, sa ako keby vytratila. Videá začali byť repetitívne a niektorí začali Tariho vnímať ako niekoho, kto žmýka peniaze z detí a ich rodičov. Hejt začal naberať na sile, ale to najhoršie malo ešte len prísť. Každý úspešný youtuber zažije kritiku, ale Tariho prípad je iný. Jeho kontroverzie neboli len o zlom strihu alebo nevhodnom slove. Dotýkali sa vážnych tém, od arogancie až po ohrozenie bezpečnosti. Jednou z najdiskutovanejších tém sa stala kauza spojená so známym českým influencerom Tarim a hračkárstvom Bambulo. Tari, vystupujúci ako štedrý darca, vytvoril video, v ktorom prezentoval nákup hračiek v hodnote 100 000 korún, určených pre deti v nemocniciach. Analýza situácie však odhalila prekvapivú skutočnosť. Tari neutratil ani korunu z vlastného vrecka. Celý nákup bol v skutočnosti platenou spoluprácou. Hračky, za ktoré zaplatila Bambule, boli najprv použité ako rekvizity vo videu na generovanie zisku a až následne ako druhotný produkt, darované deťom. Najzávažnejším aspektom však nebol obchodný model, ale úmyselné zatajenie sponzorovanej povahy videa. Tari ako si zabudol označiť spoluprácu a všetkým zatajil, že hračky nekúpil zo svojho. Diváci tak boli uvedení do omylu, veriac, že sledujú akt charity. Hoci deti v nemocniciach mali z darov radosť, čo je aspoň jediné pozitívum
celej udalosti. Spôsob, akým bola táto charita prezentovaná, veľa vypovedá o charaktere a etike protagonistu. Ťažko povedať, či je toto väčší morálny pokles ako predstieranie ohľadom Bambula. Tari sa zachoval strašne k svojim kamarátom, keď sa začal zaujímať o biznis plán viac. Podrazil kamarátov z Free Move, ktorí začali parkour skákať. Napriek tomu, že mu neskutočne v začiatkoch pomohli s letným kempom, nezaplatil im peniaze, ktoré mali dostať. Každému z chlapcov prišla len polovica. Ďalší podvod na chlapcov z Free Move prebehol v momente, keď Tari na svojom e-shope začal predávať ich značku a zárobok nastavil na 70% zisku pre seba. Zatiaľ čo majiteľom značky nechal 30%. Podrobnosti nájdete vo videu Richieho na kanále Free Move. Kritici mu vyčítali, že zneužíva dôveru detí, ktorým predáva predražený tovar alebo kempy. Pre časť verejnosti to bol jasný signál, že Tari mu ide len o zisk. A potom prišiel moment, ktorý sa stal internetovým mímom a ukážkou straty kontaktu s realitou. Na jednom z workshopov sa ho dieťa spýtalo, prečo nosí tak drahé oblečenie. Tari ho odpoveď šokovala a pobúrila. Povedal mu: Proč máš tak drahé oblečení? Já nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz. Tento výrok sa stal symbolom jeho arogancie a nadvlády peňazí nad hodnotami. Internet ho začal neúprosne hejtovať. Každé nové video, každý jeho krok bol pod drobnohľadom. Za prvé, jak už jsem říkal, spousta lidí mě s Tarim neustále spojuje jako kamaráda. Jsou to reakční kanály, jsou to lidi, co mě s ním znali. Takže chci, aby tady to bylo jasné jednou provždy. My kamarádi už nejsme, nebavíme se spolu a asi bavit nikdy nebudeme. Druhá věc, já nejsem pokrytec. Sám jsem se už od Taryho chtěl nějakou dobu oddělit kvůli tomu, jaký on ve skutečnosti je. Vadilo mi, jak řídí workshopy sám, jak si dělá, co chce a hlavně to, jak působí na YouTube. Vadilo mi to už před 2 lety a vadí mi to dodnes. Proto jsem nechtěl, aby se naše jména dál spojovaly a svým způsobem se mi vlastně ulevilo, když to tak mezi námi skončilo. A zároveň jsem nechtěl na to točit vyjádření, protože jsem měl pocit, že když nemůžu trénovat já, tak aspoň on ty děti přinutí něco dělat a něco i naučí. Dneska si to už nemyslím a proto taky točím to video. Taryho samostatný workshopy dnes! Z našich společných 8hodinových workshopů se jeho workshopy stáhly na 5 hodin! Za vyšší cenu! O ceně se hádat vůbec nechci, když to lidi kupujou, tak je to vlastně dobrý biznisový tah. Zároveň, jak už jsem říkal, Tary na svých workshopech neskákal. A on nejen, že na nich dneska neskáče. Dneska tam neskáčou pomalu ani ty děti. Protože 2,25 hodiny zabere všechny ty keci okolo toho, než vůbec se jde skákat. Prodej merče, vystoupení, autogramiáda, ask a úvodní slovo. To je všechno, co musíte podstoupit, než jdete vůbec skákat na parkourový workshop. Ale přece, to by potom byl poděl. Takže se to nemůže jmenovat parkourový workshop, ale pár hodin s Tarym, ne? Což tam možná i je. Let's see. Doprčit, tak on tomu pořád říká Tary Parkour Workshop. Takže je to poděl. Kde jsou teda ty Taryho kvality? Co dělá správně? No jednu věc dělá teda sakra dobře a to je marketing. On dokáže prodat absolutně cokoliv, co dělá, včetně sebe a prodává to dobře. Co se týče ale jeho kvality jako youtubera nebo jako člověka, už bohužel tohle schopnej říct nejsem. Ako parkourista bol inšpiráciou, ale ako vodič sa stal nočnou morou a pirátom silníc. Na sociálne siete zverejnil video, kde sa chválil jazdou vysokou rýchlosťou prekračujúc povolenú rýchlosť o viac než 100 km za hodinu. A to vo svojom luxusnom aute. Stal sa pirátom ciest a čelil vlne kritiky za nezodpovedné správanie a zlý príklad pre svojich mladých divákov. Kritika prichádzala od fanúšikov a expertov. Viedlo to k policajnému vyšetrovaniu a Tari sa stal terčom posmechu. Tak jo, takže tady zastavíme takhle na krajnici. Dáme blinkry. Počkáme, až tady projedou všichni. Ty krávo, cože, mě to úplně sevřelo teď. Lidi, chtěl bych vám říct můj názor na to, když člověk jede rychleji, než je v předpisech. Je to o tom, že já si myslím, že když ten člověk má přehled a ví, co se děje, ví, jak se chová jeho auto a zná svý schopnosti, tak je to bezpečný řidič. Ale pokud jsou řidiči, kteří nekoukají do zpětných zrcátek, když někam odbočujou, pokud jsou to řidiči, kteří non-stop čumějí do telefonu a nevěnují se řízení, a pokud jsou to řidiči, kteří prostě usnou za volantem a neměli by mít řidičák, protože jsou třeba už hodně starý.
Postupom času sa do centra pozornosti dostal jeho súkromný život, manželka, dcéra. Tari prvé nechcel zverejňovať meno jeho dcéry, tak vo videách sa objavovala pod prezývkou Mala a hoci rodinné videá mali sledovanosť, pre mnohých bolo len ďalším spôsobom, ako zarobiť na úkor intimity. Tari sa stal tvárou všetkého, čo je na modernom YouTube zlé. Prehnanej komercializácie, straty kontaktu s realitou a arogancie. Neskôr zistil, že z kontentu cieleným na deti sa dá vyžmýkať ešte viac a tak prišli na scénu Tariho nové výrobky. Tari drink, Tari cukrová vata, Tari money a Tari oplátky a tak ďalej. Prečo je Tari najhejtovanejším youtuberom na československej scéne? Odpoveď je komplexná, je to kombinácia viacerých faktorov, zmeny obsahu, vnímanej arogancie, kontroverzných vyjadrení a predovšetkým zneužitia pozície vzoru pre najmladšie publikum. Tari si vytvoril bublinu, v ktorej bol kráľom, ale tá bublina bola extrémne tenká, ako to uvádza aj ďalší bývalý kamarát Tariho, Smúsa. Keď praskla, hejdo zaplavil. Možno je Tari len obrazom dnešnej doby, kde je sláva prchavá a kritika neúprosná. Jeho príbeh je varovaním pre každého, kto chce uspieť na internete. Napriek všetkému Tari dosiahol obrovský úspech, inšpiroval generáciu k parkouru, vybudoval firmu a stal sa jedným z najznámejších ľudí v online priestore, ale úspech má svoju cenu a tou cenou je v jeho prípade povesť muža. Či už Tariho milujete alebo neznášate, jeho vplyv na československom YouTube je nepopierateľný. Jeho cesta je príbehom o tom, ako sa z nadšeného športovca stala kontroverzná celebrita. Internet nezabúda a príbeh Tariho nám pripomína, že každé video, každý krok vo verejnom živote zanecháva digitálnu stopu. Ako sa na tento príbeh pozeráte vy? Je Tari obeťou vlastného úspechu alebo si sa svoju povesť môže sám? Napíšte nám svoj názor do komentárov. Ďakujeme za sledovanie a nezabudnite na odber a pamätajte, normálne.